OK, Sidurax, je mi to strašne ľúto. Ale snažili sme sa, bratia. Čau ľudia, moje meno je brachelnet.com a vítam vás pri očakávanom videu World of Tanks. Sľuboval som ho už neviem koľko. No a musím vám povedať jednu dôležitú vec. Toto video točím už 4. krát. Neviem, je to trošku katastrofálne. Poprvé, natočil som ho všetko pohodka, len dal som ho kamarátovi, nech ho zedituje, lebo ja som mal vtedy zaracha. A ešte mi ho doteraz nedal, takže prvý diel v keli. Tretí diel som išiel toto točiť, ale potom som zistil, že som nemal vôbec zapojený mikrák. A teraz som točil 4. diel, no a tento dúfam, že už bude dobrý. Kedy som točil sériu Tanky Online, ale World of Tanks podľa mňa o niečo lepšia grafika, proste je to ono podľa mňa lepšie. Ako vidíte, budem si tu vlastne generáciu Japoncov, takže ich samé japonské tanky od toho najmenšieho, stredného až po veľký tank. Potom neskôr budem predávať tieto slabé tanky, tento a tento. Oba predám a potom chcel by som, ja vám to teraz ukážem, keď dáme vyskúmať. Tak ja vám to teraz ukážem na Japan. No a keď sa pozrieme, prvý bol ten Renault Otsu. Potom druhá úroveň bolo toto, tretia úroveň toto, štvrtá úroveň toto a piatá úroveň. Tento tank strašne chcem. Videl som ho už raz u jedného hráča a mu sa s ním strašne darilo. Neviem koľko má presne života, strašne veľa. Juj, vidíte, panciš korby, panciš vie, že všetko je dobré proste. Dobre, ja myslím, že môžeme ísť na prvú bitku. OK, práve sa nám bitka doregenerovala. A ako vidíte, hrajeme tu s dvoma tými tankami, takže ja vám ich presne ukážem. Sú tam, vidíte, 5. úroveň, oba, že O1XP, tak to sú oni. My si ich hneď ukážeme, tam je jeden, vidíte, aký je obrovský, väčší než tento. Teraz mi to pripomenulo, že nemám zapojené sluchatka. Hrajeme mapu, ktorú som v živote nehral. A vám poviem rovno na rovinu. Ja si schovám sem, a tu je nejaký delostrelecký tank, čo je dobré. Máme tu aspoň nejaký delostrelec a tým smerom je ich základňa. Už aj vidím, už tam niekto búra strom. Takže drevo rubočí forever. Ten už zemrel jak rýchlo. Ja som po ňom chcel vystreliť. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Čo? Čo? Počkať, ale čo ma zabilo? Vlastný? Are... Jo... Idiot? To vážne vlastný ma zabil? Tuto to nič nenapísalo, tuto jak je tá myška, neviem, že čo vidíte. Tam nič nenapísalo. Why you kill me? Prečo ste ma zabili? To tento! Faxi! Si normálny? It was arty, bro. Práve som napísal do verejného chatu o hentom dementovi tomto, ktorý teraz zabil túto ďalšieho chudáka Waltera. Faxi, are you idiot? It isn't funny. Fuck you, motherfucker. Neviem ešte dokedy toto budem nad tým špekulovať, ale no tak. Nehraj túto hru, bro. I am resorting. You have a problem. You will be banned. OK, musíme ho trošku ošaliť, hej? Lebo toto si nenechám. Ha, fuck si dead. Haha. Ha, zemrel. OK, takže prvú bitku máme za sebou, ideme na ďalšiu bitku, no a pôjdeme tentokrát zase s týmto tankom, skúsime šťastie. Lebo hento, čo urobil ten Faxi, tak to trošku prehnal.
OK, takže my máme najlepší tank z našeho týmu. Ako tak pozerám, lebo sme tam prví. Hej, to sa ráta podľa úrovne tanku a podľa najlepšieho. Takže my máme najlepší tank z celého týmu. OK, ideme na to. Battle nám práve začal a my ideme dopredu. Noha. No na tejto strane som ešte v živote nehral, takže teraz prvýkrát takto hrajem. To dementne, lebo väčšinou bývam na hentej strane, tam kde sú teraz tí červení. Z hora som nikdy nešiel. Pozerajte, jak som dáme to auto. Bum! Vybuchlo. To mám strašne rád. To ma strašne baví. On mi ukradol auto! What? Kde som vystrelil? Ja som sa po aute. Oni strašne dobre vybuchujú. To je lepšie ako tank. OK, nebudeme sa tu hrať na debilkou a ideme battle. Proti autu. Dobre, dali sme auto. Tam už vidím ten tank. Namierený tanče. Dobrú noc! Čo? Ja som zavedla. Kadzibuda. Sundáme Kadzibudu. Aj keď to bola telefónna budka. Poďte. Aha. Dob. Tady končíme. Ja som taký Všichni dement. ven. OK, práve sme na ďalšej mape a je to mapa Dolly. Hrajem s úplne šitným tankom, ako vidíte, je prvej úrovne a je to tank T1 Cunningham. Strašne sa mi ľúbi, je strašne rýchly, hrajeme na zlej strane, prehráme to. Takže to boli posledné slová pred smrťou brachanet.com. Pôjdeme pekne cez dedinku. Treba chodiť po cestách, my sme kultivovaní občania tejto republiky, ani neviem čo to je, ale nevadí, my sme kultivovaní občania, takže to prejdeme na cestičku, to ideme na farmu, si zobrať obilie, kašľať cestičky, zbúrame budku. Tu je seník, habum, maka faka, tutok, motherfucker. Vyřadili jsme je. Neprorazili jsme pancíř. Nepřátelský Krásně, tank double zničen. kill, motherfucker. Jeden z našich pásů je poškozen. Čo po mne strelil? Bobek? Vôbec mi to neubralo, iba mi to poškodilo pás. Tu som videl Nick, tam je. Vedľa. Nevadí. Ideme tam natrhnúť. Neprošla skrz. Neprorazili jsme pancíř. Dobre mi. Ó, chudák zemrel. A vedľa. Sranden to nebude. Z nich ostali už len dvaja, takže ideme na to. Jeden je ostreľovač a druhý neviem čo to je. Druhý je kocka. To neviem čo to je za tak. A tam vidíme už jeden. What? Ale to nie je kocka. A ani dělostrelec. Odrazila se. Poď. Sotva jsme oškrábli. Střela neprorazila. Jak? Čo? Všetkých 5 strel som na ňo dala, nič. Hotovo. GG. Wow. No, získali sme celkom v pohode, dosť veľa skúseností, aj peňažkov, 5000, super, dobre. Takže ako vidíte, s Cunninghamom sa mi fantasticky darí. No, a my skúsime ešte raz šťastie s týmto veľkým tankom. Takže toto bude asi posledná hra, pokiaľ zomrme, ne? Dolly, mapa Dolly, vážne, a hrajeme s tankami 4. úrovne. OK, no, my sme medzi poslednými? Hej, tento nás kopíruje. Počkať. To je ten 4. úrovne, ten japonský, ten, pozrite, ale úplne podobný, akurát, že tam má ešte nejaké, ja neviem, čo tu sú nejaké otvory, a to je všetko. No moc s dizajnom sa teda nehrali. Vpřed! OK, my sa budeme držať vedľa našeho vylepšeného brata.
Update brother. Aha, už vidím rozdiel. Pozrite, aké on má dielo a pozrite, aké máme malé dielo. Takže tam je rozdiel vlastne v strelbe. Takže on má asi silnejšie strely. Ale asi obaja ideme za rovnakým cieľom. Buď zničiť nepriateľskú základňu, alebo získať tank 5. úrovne. Petlo! Vedla! My máme len 91 života, sme na tom dosť zle, ale my stále ideme dopredu, sme hrdinovia, sme dvojčatá, ktoré zomrú v bitke. Sme dvojčatá, ktoré vykradajú vinárske sady. Juhu. Mám nápad. Ale jeden z nás sa bude musieť obetovať. Ja som mladší. Nie, ja som starší, mňa matka má radšej, takže ty utekaj preč. No tak, choď preč. OK. Nie! Nie! Brat môj, ja som zomrel. Sidurax. Sidurax, ja ťa vidím. On nás zabil. Ideš po ňom. Nie, my sme zomreli vo vojne. To je najhoršia smrť na svete. Pozrite, ten Karol, on nás zabil jeden človek. OK, Sidurax, je mi to strašne ľúto. Ale snažili sme sa, bratia. Vystrel po ňom, ne? Ty debil. On ne, že po ňom vystreli, ty kokto, ne, ty je lama. What? To už je len ten wasabi? A wasabi už ide. OK. Obaja sme mierili na to isté miesto. K svojej rodine. OK, takže ja myslím, že toto je všetko pre túto epizódu. Pokiaľ sa vám páčila, rozhodne dajte like, odber, kremeš, share, mne to úplne jedno. Dislajky si nevšímam, samozrejme, beriem to ako hejty. Pokiaľ je tam dislike, akože z nejakého dôvodu, tak napíšte prosím prečo, čo by ste chceli zlepšiť, alebo také veci. Také dôvody, že si dement, alebo také niečo, neberiem. Takže to sú proste hejty a to nemám rád, proste originálne, dovidenia. No, takže to bude vážne všetko, majte sa, čau!